Čaute borci, mali sme, že 15-hodinový narodeninový stream. Celkom extrém. Na tom streame sme aj spali, aj hrali, aj srali, aj neviem čo všetko. A máte tu nejaký rýchly zostrih, nejaké funny momenty. Pravdepodobne to bude na viacero partov, lebo 15 hodín záznamu nie je ľahké striať. Takže dúfam, že si to užijete a peace out. Kamo, ožrali sme sa totál ako extrémne hoveda. 85 followerov, veľa ľudí tu príde. Joj, ten tvoj mikrofón má jak je na p***iš. Jebej, my sme dostali rejt 30 ľudí. Je na... Dig more serus, bratia, ja už spím, ja som zjedený, som p***. Keď máš národky, tak všetko najlepšie. Áno, ty máš národky. Musíme tak vymyslieť ten zvuk. From the darkness. On má strašne dobré hororovky, kamo, ten typek. Keby som na sluchátka, že už kričím, kamo, z toho kabatu. Zlaté kabatu. Čo mám také veľké čelo do p***? Kamo, tam je Annabelle. Ty v***. Anusna. No, Jakú maruku, ty kokos. Čo on si zlomí karke, keď koncuje. On onú žarovku, to už si nezapalíme, kamarát. no, swapujeme sa. To ide do tu. Jebej. Paťo. Tak som ľudí, typek dostal vyplatu. Vidíš? Dumate ešte 1 naj to dorovnám na 5 a ešte Damian ma malý lofas, počiarkovník. To bolo hore. Paťo, tebe už baví? Tak, na zoj. Idem do piť. Pekne, že to je ona. Ináč, Zdraví všetkých ľudí, slovenský Marlon. ten bordel tu na? Keď chcete vidieť... Dámy a pánové, vítame vás pri tomto podcaste, kde sa budeme rozprávať o tom, ako Dark EU je Tebe die! Typek sa zosral, ja to serem. Fuj do... Kamo, iď heď stať, ti hovno smrdáme. Dám napísať ďalšie. Kamu napísať zo svojich prdov. Mama mi poslala. Challenge. Skúsa hodinu nechytať za vajcia. To, ja som bol... Ty si demen. To čo sú za sluchatka? To čo je za pipík? Kamoček, to je jak môj. Počkaj. Fireball! A to nefunguje? Prečo to nefunguje? Počkaj. Fireball. Maybe Fall Guys, a keď vyhráš za 3 pokusy, pošlem sub. OK. Počúvaj. Lock-in. Kurva. Je to osúb. Ja rovno som to nerobí, čo som prišiel. Jak sú tak? Okay. Som v tom 12. Som tam. Máme. Ja som dal? Hej, dal si. Ja nemám logiku, kamo. To je zložité. A to bude ukazovať, ak je ovocičko? Musíš počítať ovociach. Ale začnem buchaj rukou, kamo. Však ovocičko, ne? Si aj. Full screen. Count the fruit. 1, 2. 3 hrušky, jeden onen. Neviem čo to je. Ja absolútne nechápem, kamo. Asi čo bolo viacej. Okej. Neverím. Počkaj. To čo je? Poď! Som tam. Nope. Robíš? Kamu, ja sa tak naserem. To dám, to tlačím. Som mŕtvy. No nič, idem to uvariť. Na tretí krát je to zázrak, sa to hovorí, neči jak? Tretí sa všetko dobré. Tretí krát je zázrak, ticho, radšej už. Poďme na to.
Oni sú jakí feťaci. Opa. Checkpointos. Ho! Kamo, ja som najlepší. Poďme, tu dám. Prvých 23, úplný chill. S prehľadom. OK. Tam. Cieľová rovinka. Avoid falling off hoverboard and reach the finish. To čo je? Jaj, to sa bude tá plošina hýbať. To dám. To vyzerá ťažko. Dole už. Pohoda. A do pi... OK, chill. Alright. OK, vyskoč. OK. Nie! OK. Teraz čo? Tebe je... Jak to vyskoč? Nie! OK, chill. OK. Tlačť? Oh no. Oh hell no. Ja to ja som to doletel. To som presne tak chcel. Kúkaj! Čo? Som to pečke, kamo. Oni všetci z tých... To je toto. To už je v finále. Ty tak nečakal, že to gol. A to sú peťaci, kamo. Vyhoď. Pozri, kto? On sa to je. Pozri, vidíš? Stop. Ja som. GG. Jo. Takže, borci, som rád, že ľudia, ktorí toto počujú, to dopozerali až do konca a dúfam, že sa im to páčilo. Toto je len, ako som už hovoril, part 1 z týchto funny momentov z nášho 15-hodinového streamu. Toto, čo ste tu videli, môže byť tak 5 hodín, ani nie, možno 3 hodiny z toho streamu. Takže vidíme sa u ďalšieho videa. Peace out.